Takže pozývam Lojza Hlinu ako zástupcu aj mimoparlamentnej opozície. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem, že môžem vystúpiť. S tým si to naozaj pani Matovič a Sulík odrobili kus roboty v tejto kauze a im držím palce a vlastne držme si palce všetci, aby na konci bol výsledok, lebo ten povzbudzuje a naozaj my si zaslúžime viac. Mňa vždycky fascinovalo na meste SNP, vždycky ma fascinovalo, keď sem vedelo prísť niekoľko ľudí, lebo my si zaslúžime viac. Naozaj aj tu, čo sme, aj tí, čo tu nie sme, ale duchom sme tu, zaslúžime si viac. Naozaj zaslúžime si výsledok, zaslúžime si ministra, ktorý neobchoduje s DPH-čkarmi. Naozaj si zaslúžime viac. Táto krajina má na viac, má na to, aby tu mohol byť minister vnútra niekto iný. Minister vnútra mal už dávno odstúpiť. Naozaj dávno. Sú krajiny, kde by sa ani ním nestal, ale sú krajiny, ja sa nechcem žiadnej dotknúť, ale poviem to tak obrazne, že za Kaukazom geograficky už aj tam by mal problém. Naozaj aj za krajinách, ktoré sú možno ďalej aj civilizačne, aj ináč to mentálne uchopujú, aj tam by mal problém Robert Kaliňák s takou výbavou, ako sa teraz objavuje. Naozaj je toho veľa, je toho dosť a Slovensko si zaslúži výsledok a nech je výsledkom toho, že ľudia boli ochotní prísť a povedať to, že Kaliňák odstúpi. Ja by som naozaj aj Roberta Fica poprosil, požiadal, ja už ja neviem, čo pomôže na to, aby nechal odpustiť ventil z kuchty, lebo je to natlačené moc. Naozaj nastal čas, kde Robert Kaliňák musí odísť, je čas, najvyšší čas. Áno, ja si myslím, že to vôbec nie je rozpačité, že to presne tak to zaznieť a záleží len a len na Robertovi Ficovi, či to dokáže a či mu to vysvetlí druhému Robertovi. Len problém je v inom, že Robert Kaliňák robí štít Robertovi Ficovi. Ak padne Kaliňák, ďalší na rade je len Robert Fico. Čiže preto je taký zúrivý boj o Roberta Kaliňáka, lebo tým, keď padne Kaliňák, Robert Fico zostane nechránený a to je tiež podľa mňa dobrá správa pre Slovensko. Ja skončím s tým, neviem, ktorý si spomínate, ktorý nie. Robert Fico sa tak 3 roky dozadu pohoršoval nad tým, že ako mu nejakí živnostníci chceli kachličkovať v byte bez bločku. Ja si to pamätám, že ak sa pohoršoval, viete, ten živnostník, ktorý častokrát má problém prežiť, zaplatiť a neviem čo všetko urobiť to, čo má. A nakoniec my zistujeme, že celý byt je vlastne bez bločku. Viete? A to je problém. Naozaj, to je skutočný problém. Takže ak sa Robert Fico dokázal pohoršovať nad nejakým živnostníkom, ktorý mu chcel kachličkovať bez bločku, tak naozaj ja som zvedavý a verím, že aj vy, na mieru toho pohoršenia nad tým, že vlastne celý byt je bez bločku. Sme zvedaví, verím, že všetci. Chcem ešte na záver povedať, že bol som aj tak uvedený, a je to aj pravda, som predseda KDH, som predseda konzervatívcov a verte, že my neuhneme, neotočíme, možno v niečom sa nezhodneme, ale v tomto sa všetci môžu spoľahnúť, aj tí, čo sú vzadu za mnou na pódiu, ktorí ešte budú vystúpili, v tomto neuhneme ani o milimeter. Robert Kaliňák už dávno nemal byť ministrom vnútra. Ďakujem veľmi pekne. Musíte sa spojiť!